Čau čudia, moje meno je Hereza, ja vás vítam u 6. epizóde z Minecraft Edition. A práve, keď teraz otočím, tak uvidíte konečne už skoro dokončenú celú hradbu. Máme tu našu hradbičku. Som sa rozhodol, že tu budem troška už makať spoza kamery, ešte mi tam treba dokončiť jednu väžu. Čiže tu už mám tú väžu. Vidíte, že už som tu dal aj podlahu z dreva, dalo mi to dosť zabrať. Túto báňu tu mám stále. Ešte tu musím dať to drevo, čo som úplne na to zabudol. Za chvíľku to dám. A ešte tu mi treba tú väžu dokončiť. Vidíte, že všetky mesosti som si premiestnil tu po boku, ale ja si to potom dám inde. Len som si to proste premiestnil. A omylom som si rozbil teleport, takže nemôžem ísť do pekla. Ale ja som tam ani som tak bázane tam nechodil, takže keď príšte si spravím väčší teleport, hej. A možno na druhý raz tam budem chodiť častejšie. No vidíte, že tu nič nové, akurát to zlato, celkom som našiel celkom dosť. Fakt, čo som urobil, oh my god, sorry, to som nechcel. Tento strom som vyrúbal a nechce z neho opadávať listie, ty vole. Strašne pomaly. Dneska by som sa vybral možno aj bániť troška. Nájsť nejaké diamanty by som sa možno dneska vybral. Dneska som chcel iba ukázať tú hradbu. Možno by sme ju mohli možno aj troška dokončiť tú väžu v tejto časti, ale to musíme ísť troška po kameň, lebo mi došiel už. Wow. Fukume. Vidíte, že tu som si nechal, tam väčšinou nachádzam uhlie. Takže, oh my god. Tu už mám takú dlhú cestu, kde som našiel strašne veľa redstone. Tak čo robím, ty vole? Vidíte, čo robím? Počkajte, ja som vzal ešte? Dobre. Som sa zľakol, že som nezobral náhradný krompač. No, už sa mi rozbil, no. Takže nebudeme dlho kopať. By som už chcel nájsť aj tie diamanty, keďže už som blízko, keď už som úplne dole. Okolo toho, čo sa nedá rozbiť. Mi to vypadlo z hlavy, jak sa to volá. Čo to je, nič? Sa mi len zdalo, ja to zabedním, mám tu také zbytočnosti. Tak. Dúfam, že nájdeme niečo. So sekerou idem rozbíjať kameň, no dobrý som. Chcel by som niečo nájsť. No, ale uhlie som tým nemyslel. Tak nechápem prečo uhlie, keď uhlia mám dosť, ty vole. Ale dobre, no, uhlie sa mi teraz celkom aj zišlo. Toľko veľa, čo sme mali, keď si pamätáte. Ešte som ponachádzal, lebo som musel vypaľovať a našiel som rovno redstone. Super. A dosť veľa kameňa mi trebalo na tú hradbu. Vidíte, že som už úplne dole. Bo toto sa nedá rozbiť. Tu je redstone, počkajte, to tak zabedním, ale to nebolo taká diera. Au. Tak. Asi kúpeme redstone. Zatiaľ som ešte ten redstone, čo som našiel, toľko ja som ho ešte zatiaľ nepoužil. Nikde. A ani tak ešte skoro, ja tak redstone ten ešte tak skoro nebudem používať. Ja idem iba jednou uličkou, lebo dva by mi dalo aj by sa viacej krompačov vyničilo, takže. Ja si furt myslím, že to je zlato. Alebo dačo také. Hoci ja zlato nepoužívam, sa vám priznám. Dakedy som si robil z toho krompáče, ale zo zlata sa strašne rýchlo ničia. Takže som tu robím iba zo železa a z diamantov hlavne by som chcel. Z diamantu ide rýchlo, aj dosť dlho vám to vydrží. Ja zatiaľ ešte na diamanty také šťastie nemám, čo ma troška štve. Aspoň tie 3 diamanty by som mohol. Aspoň tie 3.
Ako si všimli, čo som si pozeral posledné video moje, tak som skoro tam ani nič nemal, iba tie začiatky, také stĺpcové a nič viacej. Ani veže som nemal, ani podlahu, ani bránu celkom takú som nemal. Bránu mi ešte treba dokončiť z hora, ja vám budem ukázať, z dola už mám. Ešte z hora mi ju treba dokončiť. Lebo ja ostavím druhou uličkou, lebo táto ulička je veľmi dlhá. Tak ja sa vám ozvem, keď budem už hore, lebo toho musím ísť strašne. Železo! Pane Bože, ja som sa vôbec nevšimol, to aký som akože. Dobrý som, ale železo, to píska. Počkaj, to sú dva? Čiže by tu bolo viacej železa? Ne, iba jedno. No, celkom veľa kameňa som teraz našiel. Čo kameň teraz treba? Tu zabedním a ja sa vám ozvem, keď už budem hore v hradbe. Takže som späť, práve som vyšiel. Ja dám vypaľovať kameň, aby som si mohol spraviť. Čiže napríklad železo. Tu si dám kameň. Vidíte, že v každej peci mám 64 uhlia. Aj v tejto. Hej. A za to tu mám už toľko menej uhlia. To je to zvyšné. No. Takže uhlia mám vyššie hlavy, hej. Počkej, toto tu idem vyhodiť. Ja stále prídem, tu v blízkosti vody pôjdem dole. A to vyhodím, lebo mne také veci netreba a ja to nezbieram vôbec. Dobre. Vidíte, že takto tu bude vyzerať tá moja brána. Ja som chcela pri to drevo dať tu. Ale potom som sa nasral a som tu dal tak dole. Takže tu je taký akéby schod ešte dole. Hej. A ešte hore mi treba dať, čo také tu môžem dať, čo urobím. Ale to za kamerou, nebudem to predsa robiť teraz. Určite by vás to nebavilo pozerať. Verte mi, že toto tu, čo som robil, by vás to nebavilo pozerať, ako som robil tie múry a tie veže, bude to fakt nuda. Ja radšej vám tu budem ukazovať. Toto tu si nechám takéto, hej, lebo predsa je to hradba. Takže si to nechám. Ja som možno plánoval spraviť viacej tých, ale tak sa mi nechcelo, hej. Vidíte, že tá hradba bude celkom pekná, keď ešte tam spravím tú bránu. Vidíte, že po bokov takto vyzerá, ale ešte tu nemám dokončenú väžu. Jednu, vidíte, že tu som si spravil blízkosti osady. Možno som to mal spraviť troška ďalej od osady. Priznávam, lebo... A ešte chcem jednu vec ukázať. Zničil som tento dom, lebo mi tu zavádzal. Strašne tu zavádzal, takže som to úplne vybielil, tento dom je head. Lebo ma štval. A tu bude tak možno láva a možno voda. Zatiaľ som ešte... Zatiaľ som ešte... Super, našli sme to. Toto si vezmem, to sa mi možno zíde, keď budem chcieť možno dom nejaký spraviť, možno v tej hradbe. Ale to taký menší domík. Ešte uvidím, čo robím. No tak dobre, no. Už mám 60, to stačí. 64 presne, ne? Dobre, to stačí. Toto sa väčšinou vypaľuje a to slúži, keď chcete nejaký dom si spraviť. To sú také červené tehly, ktoré neviem, či máte kozub takto, ktoré sa používajú väčšinou na ten kozub. Ja to dám hneď vypaľovať. Ja vám ukážem, vidíte, takéto tehličky a to z tých tehlov sa dá spraviť takáto kocka. Počkej, tu je to. Už ďalší tak železa mám. Viete, dáme toto z pekla. Ja si tu poukladám tu železo. Dáme tu. Chcem to mať troška krajšie porobené, tak to tu usporiadané, by som to chcel mať podľa seba, hej. A ja aj tu nechám to vedro s lávou.
nebudem ho ťahať so sebou. Našiel som meso? Ja celý čas kolo seba nesem meso, počkajte. A tu mi ešte taká česká príbila, kde budem dať jedlo. Tu budem mať jedlo proste. Takže tak. A čo ešte také? Väža je. Tak väžu nebudem robiť vo videu, spravím zase za kamerou a potom vám to iba budem ukazovať. Takže to by bolo na dnes všetko, ja som iba chcel ukázať, že čo som tu vlastne spravil všetko, že ako sme pokročili. Keď sa video páčilo, nezapomínajte like, koment a odber. A ja sa s vami lúčim a čaves.